Pripraviť ťahanú štrúdľu nie je také náročné, ak si dáte záležať na príprave cesta. Základom je kvalitná hladká múka s vysokým obsahom lepku, lebo práve ten zabezpečí potrebnú elasticitu cesta. Z múky, vody, oleja a soli vypracujú hladké cesto, ktoré potrí olejom a vlož do sáčku alebo potravinárskej fólie. Aby sa lepok rozvinul, cesto musí odpočívať. Najlepšie aspoň 2 hodiny na kuchynskej linke. Teraz si poriadne posyp stôl múkou a vyklop naň cesto. Po vyklopení cesto už nesmieš miesiť, ale rovno ho trochu pomôž z oboch strán, rozvaľkaj a môžeš začať ťahať. Hovorí sa, že by malo byť natiahnuté tak, aby sa cezeň dali čítať noviny. Ak sa vám cesto hneď na začiatku začne trhať, nehľadajte chybu v ťahaní, ale skôr v ceste. Lebo ako vidíte na videu, to cesto musí byť naozaj elastické. Teraz ho po okrajoch poobkrajuj a posyp plnkou. Plniť môžete tvarohom, jablkami, mákom, orechami, no čímkoľvek. U nás to bol mák, cukor a višne. Keď to máš, štrúdľu už len zroluj a máš hotovo.